Vítam vás v Ostrave, v industriálnom meste, kde si spoločne predstavíme bytový dom Ostravský mrakodrap, ktorý stojí za mnou. Poďme si ho spoločne pozrieť. Bytový dom prejde kompletnou rekonštrukciou z pera architektky Evy Jižičnej aj ateliéru AI Design. Bytový dom bude mať 24 podlaží, 111 bytov a pribudne nové komunikačné jadro a nové výťahy. Na spodnom podlaží bytového domu sa budú nachádzať dva retailové priestory a bytový dom bude mať aj vlastné lobby. K mrakodrapu pribudne parkovací dom, ktorý bude mať 5 podlaží a 185 parkovacích miest. Nachádzame sa na 7. poschodí vo výške približne 24 metrov, odtiaľ si môžete vychutnať Ostravu z inej perspektívy. Na streche budúceho ostravského mrakodrapu vo výške 63 metrov, kde sa budú nachádzať dva mezonetové byty, takže bytový dom bude mať celkovú výšku 73 metrov. A takéto ikonické výhľady na Ostravu si tu budúci majitelia budú vedieť vychutnávať. Pre viac informácií ohľadne dostupnosti voľných bytov a ich ceníku navštívte web stránku mrakodrapostrava.cz.